internet. I am in Portugal. Mojím ďalším v poradí už 24. štátom, ktorý som navštívil, sa stalo Portugalsko. Z domu som išiel do Bratislavy vlakom a odtiaľ autobusom na letisko do Viedne. Letel som spoločnosťou Ryanair z Viedne do portugalského Fara ležiaceho na juhozápade krajiny v najkrajšej časti Portugalska v Algarve. Cena letenky bola menšia ako cena za vlak a autobus do Viedne. Jednosmerná letenka stála 16 eur. Počas pristávania nás prekvapila nemilá udalosť. Lietadlo už počas klesania na pristávaciu dráhu zrazu na plný výkon začalo prudko stúpať ako pri štáte. Bolo to dosť nepríjemné, keď kapitán vyplašeným hlasom niečo hovoril do reproduktorov. Doteraz neviem, čo bol dôvod tohoto manévru. Našťastie opakované pristátie prebehlo už hladko. Viac ako 3000-kilometrovú vzdialenosť lietadlo preletelo za 3,5 hodiny. Nasledovala už len krátka prechádzka do dvojizbového apartmánu Rooms Heart Apartment, ktorý som si objednal na jednu noc. Apartmán stál 40 eur za noc. Nasledujúce ráno som si išiel pozrieť centrum mesta a prístav. Ešte do obeda som si kúpil lístok na vlak do 90 km vzdialeného mesta Lagos. Vlak túto vzdialenosť prešiel za 2 hodiny. Lístok stál 8 eur. Po príchode do Lagosu som sa ubytoval na dve noci v dvojizbovom apartmáne Guestouse Felicita. Cena za dve noci bola 78 eur. Ešte podvečer som išiel na pláže Atlantického oceánu. Nevedel som sa dočkať, keď uvidím miesta, na ktoré som sa tešil už z domu. Pobrežie Atlantiku má v Lagose dve tváre. Na východe mesta od prístavu je asi 10-kilometrová široká piesočná pláž a na západ sú drsné útesy s krásnymi malými plážami medzi nimi. Preto sú tieto miesta vhodné na celoročné prechádzky popri mori okolo nádherných útesov po upravených drevených chodníkoch, ktorých dĺžka je niekoľko desiatok kilometrov. We'll be right back.
Jeden z najznámejších trailov v Lagose je od prístavného kanála smerom na západ okolo majáka a Misu Ponta da Piedade až po pláž Praia de Portomos. Je to nádherný trail, kvôli ktorému som sem prišiel aj ja. Dĺžka sa líši podľa toho, ako často schádzate z dreveného chodníka k jednotlivým zálivom a plážam, pretože nie všetky sú z chodníka viditeľné, podľa toho sa môže dĺžka trailu aj zdvojnásobiť. Ja som prešiel dokola viac ako 16 kilometrov. Popri pobreží miestni organizujú aj výlety malými loďkami, na ktoré vás lákajú cestou popri kanáli na promenáde, ktorá spája prístav a centrum mesta. S týmito malými loďkami sa dokonca plavia aj popod skalné brány vytvorené morským príbojom. Cena je okolo 20 eur za osobu. V zime tu žije veľké množstvo hlavne nemeckých a anglických dôchodcov. Ceny nehnuteľností sú šialené, až viac ako 5-násobné oproti Bratislave. Byt do 500 tisíc eur som na výveskách realitných kancelárií ani nevidel a prímorské vily za viac ako 2 milióny eur sú bežné. Ceny v obchodoch sú vyššie ako na Slovensku o viac ako 20%. V reštaurácii som za štandardnú pizzu s nápojom zaplatil 16 eur a za zeleninovo-olivový šalát s jablkovým džúsom 14 eur.
Táto oblasť Algarve je najpopulárnejšou turistickou destináciou v Portugalsku a jednou z najpopulárnejších v Európe. Algarve privíta každoročne okolo 10 miliónov turistov. Svojou krásou naplnila aj moje očakávania. Hello internet. I am in Spain. A ide sa do Španielska. Sleduj ďalšiu premiéru v pondelok 29. januára v podvečer na mojom kanále. Lajkni, daj odber, stlač zvonček, aby ti už žiadne moje video neušlo.